Vymenujte 3 ľubovoľné slovesá. Slovesa, ľubovoľné sloveso, sloveso. Sloveso to je ne, dajme tomu alebo vy, je to ono? Také krátke. Možno, že je to ono, vy, ty. Možno, že ono, to by malo byť. A ešte? Ja. Akou otázkou sa pýtame na slovesa? Otázkou. Trebárs. Kde bola ona? Môže to byť? Ona už môže byť sloveso. Vymenujte 3 ľubovoľné slovesá. Slovesa? Robiť. Nerobiť. A zarobiť? Vymenujte 3 ľubovoľné slovesá. Najväčšia chyba. Ja som Maďar, ale to je... A to nie je chyba. Není to chyba, ale to sú takéto otázky, že skoro neviem, čo je to. Utiecť je čo? Utiesť. Ide utiesť. Nie. Alebo milovať. Milovať to viem, čo je to milovať, ale to bolo veľmi dávno. A čo to je? Čo to je? To je najlepšie, čo môže v živote. Milovať, to je veľmi dobrý. Povedzte 3 ľubovoľné slovesá. Aha. Jablko, zemiak, mrkva. Môže byť? Slovesá? No, tak neviem, ja som nemal nejaké dobré známky. Vymenuj 3 ľubovoľné slovesá. Spať, cikať, kakať. Vymenujte 3 ľubovoľné slovesá. Ľubovoľné slovesa? Slovesa? Ja? Ju, je? Vymenuj 3 ľubovoľné slovesá. Slovesa, čo ako... No fajčiť, potom piť a potom jazdiť. To si mohol robiť. Vymenujte 3 ľubovoľné slovesá. Písať, čítať, počítať. Vymenujte 3 ľubovoľné slovesá. Slovesa? To je ľubovoľné slovesa. Nevieš nejaké, Lejo? Písmena? Nejaké slovesa. Slovesa, jak sa pýtame na to? Nevíš, jak sa pýtame na slovesa? Vymenujte 3 ľubovoľné slovesá. Dokonca slovesa. Čo to? Pomáhaj teraz ty. Slovesa. Ja, ty, on, my, vy, oni. S tým, s večiarom. A je to.